Níž. Nois. Nej, nús. Bráško, Nejs. chceš kávu? A vieš čo, dobrú kávičku si dám. Nemám. Díky, no. Počúvam, vieš ten typeček, čo mi vypisoval? Že keď ma chytí, tak ma rozkope a tak. Vieš, koho myslím? Ten, čo by sa s ním vychrápal a ghostol ťa? Ne, kámo, cez neho som sa už dávno preniesol. Aha. Ja myslím takého, čo mi mesiace vypisoval, že ma rozkope, keď ma chytí a tak, vieš? No asi ani ne. No tak som sa jedného dňa zobral, že ho počkám pred domom a rozbijem ho ja. Bol klasický podvečer, v nedeľu, boli búrky, blesky a ja som sa zobral, išiel som do auta. Nič som si nebral, kamoško. Povedal som, že to bude stará dobrá marovačka, na peste, hej, skinheadské údery. Pripravil som sa, obliekol som prvé tričko na seba a išiel som pred jeho barak. Extrémne nacítený som nabehol na tú jeho ulicu, vyjebanú. Začal som sa rozcvičovať, pokaždé som zazeral, sršal zo mňa hnev, všetci boli do straty, kamoško, začal dávať tieňovačky, aby vedeli. Na prvý pohľad mi bolo jasné, že v tomto baraku býva ťažký mafián. Tak som z plného hrdla zakričal. Zdravíčko! Hneď na to vidím, jak sa na mňa vyrúti najväčšie auto, aké som kedy videl. Ťažkotonážne, obrnené, opancierované auto, v ktorom sedí nepríjemný typek, kamoško, čo zabil minimálne už, akože má za sebou nejaké vraždy, to bolo vidieť. Značka? Ja si moc špecicky takto nepamätám. Ale značka auta, ne špezetka. Jaj? Hammer. Mŕte veľký, kámo. Ten najväčší asi. Z auta vystúpil nasteroidovaný, obrovský, potetovaný typek, čo mal ruku jak ja na stehno. Typujem, že bolo od Černáka, to bolo hneď vidieť na tých okulároch. Bývalý snajper, čo má za sebou vraždy, ale ja som sa nezlakol, kámo. Ja som stál proti nemu hrdý. No a akože jak veľký, že koľko mohol mať? Das 206-207 cm, určite. 206. Stojí oproti mne, oči mám vo výške jeho bradaviek, ja neváham. Hneď som mu jednu natankoval na ksicht. Týpek bol taký rozhodený, neviem, či sa nerozreval na šupu. A ja som neváhal, začala taká sídlisková bitka, akú si ešte nikdy nevidel. Uhýbal som sa, povoloval som si, dal som mu kontru, chalan nevidel, kde je sever, padol na zem, začal som ho kopať do hlavy. Klasicky som ho chytil do mojej obľúbenej kravaty, zlomil som mu 3-4 stavce, chalan bol vyriadený. Nejako sa mu podarilo postaviť, lebo extrémne rýchly, strašne bol mršný. Stihol som mu dať ešte jeden low kick. A mňa? A potom mi pustil taký granát na hlavu, ale ja som ho zežral. Neurobilo to so mnou nič. Jau, piče. Kam, ale toto už je pičovina. Ne? Kamo, prísahám, však sa spýtaj, si pozri záznam kamerový tam z ulice, čo tam majú kamery. Celý od krvi, ale šťastný, že som vyhral takýto ťažký súboj, idem preč. A čo nevidím? Krásne dievča, 10 z 10, ma osloví. Ty si taký pekný, môžem ťa vyfajčiť len tak zadarmo? A ja som jej na to. Jak sa voláš, kráska? Vieš, jak sa volá? Viem. Levandula. Broďa, ty kokot. Čo tu robíš? Štím! A nehaj ma! Vy do piče! A tak s víťazným úsmevom na tvári a s prázdnymi vajcami odchádzam domov. Tento deň nemohol dopadnúť lepšie. Takže Hammer, rozbil si typečka, zežral si mu facku, chcela ťa vyfatiť čajočka. Hej, to sa stalo. Hej, no. Takže podľa teba mám čo, na čele napísané kokot? Hej. Presne tak. Kámo, popiči storka. Fakt, jeden z tých drsnejších príbehov. Čo som ja nejaký ojebávač, že by si mi neveril, alebo čo? Najprv som si to myslel. Ojebal som to niekedy? Nie. Prekrutil som niekedy niečo? Nie. Zavádzal som niekedy? Nie. Povedal som niekedy niečo, čo nie je pravda? Nie. Vidíš. Ale mohol si povedať, že nebudem ojebovať svojich. To bolo dobre. To bolo lepšie, kámo. Aj, Ja som to dobre. ešte dlhšie hovoril, takéto pičoviny, lenže mňa už synonymicky nič nenapadlo. Ty kokot, jak si vyzentroval stretého gauču. To jak? Prečo? Daj tam cicku.
A mám to. A